Nebojte. Na kilowat. Co? Úsmev. To je iba do poeziatky. To musím fanúšikov natočiť. Zase sme boli iní. Hej? Asi v piči, a ja som tam aj vyšiel. To si urobím pomaly. A ono sa zapne, keď je zne. Papa. On povolil sa do Petrovskej strany odstavol.
Nechaj to tak, nechaj to tak. Ještě dávám, hore, daj hore. Počkaj, ale treba one. Može one, je to jedno foto. Dobre, teraz sahaj. To má zapalovať. Sahaj, sahaj, čo hore. Ako dále má si ten návi, aký to? Má, on to má. I z prilbu. Počkaj, neutál. Za to každý dáš ze skalu prehrať. To je na zvratku na druhej strane. Ja som sa mi napred. To je na zvratku. Ty kokot. Ani nevieme čo. Aj to pivo ešte. Jak ho zjebu dvaja teraz cez pičo? Ja bych ho, ale tam je šmanie, to by tam neprešlo. Ja som si myslel, že tež to predám, ale povedám, že či mi nie... Ja už drobnatý rozmýšľam do pičky. Čo? Aj to! No, či predám to. Je to? Ja to už môžem vieť. Jorko, to je ešte náročnejšie na ten jazd. Keď si není rádi. Ešte umie poteď. Vieš? Tak to už je.
Poď. Boha, to idze tajto hore, pozor. Na kraj. Daj sa nabok. Thank you.